hlavní manažery. Tak je to hlavně, že to mi nejlepší na zadní pivo. Dávaj, tak to je to hlavně, vypíjte. Nie, ja ho nemám. To bude lepšie vypadať. A hen to ide skúsiť. Tam to není do videa. Tak to zvolí. Lepšie drží? Kvárne tady. Jaj, zmrzlutý aparát. Jaj, moje prsty. Viem, čo spravím. Ty si daj hoje kuku. Tu tyčku si vyber. Jo, jo. Nezapíš. To hej. Ty koľko stále skok? Normálny, normálny skok. Prvé dojmy. Super, super. Ešte viacej sneho, keby bolo. Strašne málo. Daj mi rukavice, Ivan. Chladenie do helmy, ne? Wow. Daj mi okuláre preč. Daj si okuláre, dobre, dobre, tak nás. Ty koľko časa dívam, skok nemôžem.